Klub silového trojboja a kulturistiky Matej Bardejov patrí medzi najúspešnejšie športové kolektívy nielen mesta či regiónu, ale stabilne aj Slovenska. A jeho členovia patrili i patria k základu slovenskej reprezentácie. Mená ako Marcel Matej, Dana Matejová, Dagmar Liptáková, Eva Oreničová či Júlia Kostrová, a to sme vymenovali naozaj iba niektoré, majú v európskom i svetovom meradle cvenka. Ich dosiahnuté výsledky vzbudzujú oprávnený rešpekt súperov. V sobotu podvečer sa terajší bývalí siloví trojbojári tohto klubu a ich priaznivci zišli na akomsi hodnotiacom stretnutí, ktoré sa v priestoroch hotela Bardejov konalo pri príležitosti 15. výročia založenia klubu silového trojboja a kulturistiky Matej Bardejov. 15-ročnú úspešnú cestu vo svojej správe o činnosti klubu zrekapituloval jeho prezident Ján Matej a ako skonštatoval, klub patril a patrí k top klubom Slovenska, čo dokazuje aj množstvo vytvorených slovenských rekordov i úctyhodná zbierka medailí vrátane tých z najprestížnejších európskych a svetových trojbojárskych zápolení. Mimoriadne sympaticky vyznelo gesto, ktoré siloví trojbojári adresovali svojej kolegyni Eve Oreničovej pri príležitosti jej životného jubilea. Nečudo, že oslavenkyni vyhrkli aj slzy dojatia. Klub silového trojboja a kulturistiky Matej oficiálne vznikol 22. februára 1996, kedy bol oficiálne zaregistrovaný na ministerstve vnútra. Prezident klubu Ján Matej hodnotí uplynulých 15 rokov ako mimoriadne úspešných a bohatých tak na medaily, ako aj na spomienky viažúce sa na ich získanie. 15 rokov je dlhá doba, no som veľmi rád, že naši pretekári pokračujú každoročne v nastavenej laťke výkonnosti a tie výkony sú stále na požadovanej úrovni a toto je veľmi dôležité, pretože týmto výkonom, alebo tým, že pretekári dosahujú veľmi dobré výkony aj na zahraničných pretekoch, tak prezentujú sa s tými výkonmi aj medzi svojimi rovesnými kamarátmi a tým pádom potom nie, že nemáme starosti, prísun nových, ale je to ľahšie a chodia ku nám tí mladí ľudia, ktorí skúšajú, či im to pôjde a nie a vo väčšinou prípadoch im to ide, pretože chcú a vyrastajú z nich dobrí borci takisto. Vychovali ste, alebo v klube vyrástlo niekoľko majstrov sveta, niekoľko majstrov Európy, naozaj špičkových športovcov. Čím to je, že klub silového trojboja a kulturistiky Matej Bardejov tak úspešný a že tá štafeta sa predáva aj ďalej a odovzdáva sa ďalej a ja predpokladám, že aj ďalších 15, 25 a možno aj 35 rokov bude nemenej úspešných. No tak hlavne je to tým, že vytvárame pre pretekárov veľmi dobré podmienky, kvalitný tréningový proces, máme kvalitných skúsených trénerov, no a taktiež máme základňu pretekárov mladých, ktorí reprezentujú klub aj Slovensko už aj na medzinárodných súťažiach. No a aj títo priťahujú tých ďalších mladých ľudí. Takže keď aj odchádzajú, pretekári samozrejme odchádzajú každý rok, či už zo zdravotných alebo iných dôvodov, ale hneď ich nahradzajú ďalší pretekári, ktorí pokračujú ich šľapajach a snažia sa aby tie výkony boli na požadovanej úrovni. Vo videofilme, ktorý bol na hodnotiacom stretnutí prezentovaný a ktorý bol akýmsi prierezom činnosti klubu, jedna z najúspešnejších jeho pretekárok, absolútna majsterka Európy a sveta Júlia Kostrová hovorí aj o tom, čo pre ňu znamená úspech. A nezabúda jedným dychom dodať, že si treba dať veľký pozor, pretože častokrát úspech dokáže športovca prevalcovať, čo zrejme našťastie nie je jej prípad. Verím tomu, že nie, pretože stále mám nové motivácie. A stále neverím tomu, že by som bola najlepšia, pretože nie som. A určite verím, že nie a nechcem tak nechať v najbližšom čase. Klub silového trojboja a kulturistiky Matej Bardejov oslavuje 15. výročie svojho vzniku. Ako by ste charakterizovali svoje účinkovanie v tomto klube? Tak myslím, že som jeden z tých takých mála, ktorí skutočne vydržali dlhšie, pretože toto je moja 7. sezóna. A svoje účinkovanie asi tak, že jednoducho ďakujem klubu za to, že v ňom môžem byť, že ma zastrešuje a dúfam, že aj oni sú radi, že máme dobrú spoluprácu, asi takto jedine. Ako som už spomínal, ste absolútnou majsterkou sveta, ste absolútnou majsterkou Európy. Čo ešte motivuje Júliu Kosturovú, aby sa chopila činky a aby išla do posilňovne, aby išla na súťaže? Júlia je strašne nešťastná, keď nejde do tej posilovne, takže
Ja ťažko hovoriť o tom, že čo, ale jednoducho ja keď to nerobím, ja som nešťastná. Asi tak. Je nejaký úspech možno v kútiku v duše, ktorý ešte nie je dosiahnutý, ale po ktorom túžite? Tak určite stále sú nejaké magické čísla, ktoré ale nechcem nejak teraz zverejňovať. Ale ja to nechávam stále tým, že prioritou je škola, zdravie a ten trojboj si užívam. A ono to touto cestou, to ide stále hore, takže nič nechcem nikdy styliť ani naháňať. Ono všetko ide samo tak, ako má. Byť 15 rokov v špičke slovenských, európskych, svetových silových trojbojárskych elít je naozaj hodné povšimnutia a málo ktorý klub sa takýmto konštatovaním môže pochváliť. Prezident klubu nám prezradil aj to, čo je jeho najúprimnejším želaním, možno aj do ďalšej 15-ky. V prvom rade pokračovať nasadenej tej pomyselnej látky výkonnosti aj naďalej. Tak keby sme sa dožili, teda ja už patrím medzi tých trošku starších, to 20. výročie, keby v plnej výkonnosti, jak aj doteraz, keby sme sa zase zišli a oslavili spoločne s pretekármi, títo sponzormi a ostatnými priaznicami silového trojboja výročie 20. Takže to by som bol asi najradšej, keby to tak bolo. Pretekári klubu silového trojboja a kulturistiky Matej Bardejov vytvorili za 15 rokov jeho existencie 260 slovenských rekordov. Získali 439 medailí, 162 medzinárodného charakteru a 277 z republikových súťaží. Zlato sa na ich hrudi skvelo do vedna 271 krát, striebro 97 krát a nemenej cenný bronz 73 krát. Ako však Ján Matej povedal, žiadna zbierka nie je až takou kompletnou, aby sa nedala aj ďalej rozširovať.